Čaute, moje meno je Ivan, jak toto. Ďalšie pokračujeme z GTA 5, ale toto je také troška čítovanie v GTA, čo vyporadil môj kamarát Justin, takú jednu stránku, ktorá bude v popisku videa. No a ja vám ukážem hneď prvý čít, ktorý som si zapamätal. Tak. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. Tak. A zrazu proste, že lietame. Ja, ukalakatante. Dve vzducholode. Odkedy? Dve vzducholode. Jopilia lietam. Ja si tu lietam. Ako nikto iný. Počkej, ja dám teraz stand. Hen pozrite, ja dám stand. Standing. Hoď. Ne. Ok. A hneď ako druhé by som vám chcel to najlepšie ukázať, čo ma tuto bavilo. A to je toto. Počkajte, musím si to nastaviť. Najprv som musel dať. No, takže. Hneď toto. Takto. Sem to stikám to načúkajte normálne. Takže. Bang. Máme explozíve meleteck. A teraz už iba nesmrteľnosť. A máme už aj nesmrteľnosť za 5 minút. Tam úplne vy to asi nevidíte. Lebo neotvorím. No, ale nevadí. A pozrite sa, že čo to je. Kde bol taký týpek. A tam sú veľkí týpkovia. Odletia tak, ako Deadpool. Bam! Úplne oheň z toho dal. Tak, ešte berem. Môžeme aj do auta takto, že Big Slam motherfucker. Takto. Big Slam. Ja som najlepší. Napadte si do mňa. To mám toľko výtičiek, koľko nikto nemá a preto som dobre. Ďalšie auto. Bam. Auta, vy horíte. Bum, ďalšie auto. Ale zozadu na mňa idú len policajti. Žiadny problém. Bum. Aj mňa to navalilo. Teraz sa skúsime do policajta. Nie do auta, ale do policajta. Poďte, chlapče. Bam. Ty si do mňa raz udrel. Dala teba 560 na návrh. Je to aj super jump. Čo je tiež dobre. Bum. A potom tu máme aj explozívne náboje. Bum. Šosy. Paráda. Ale joj, to si pozriem. Ale som si vás rád pozrel. To čo je? Ja som tuto bum. Mám nesmrteľnosť. Bum. No čo je? Napad sem. A mám nesmrteľnosť pako. Poďte sem. Nebojte sa ma, ja vám iba ublížim. Ja vás iba zabijem. Bum. Bejmu. Bonk. A povedzte mi do komentárov, že či mám pokračovať v týchto čítoch. Ukážem vám všetky číty, keď mám pokračovať. Ak áno, tak budem pokračovať. Mňa to hrozne baví, ty vole. To si najlepšie, čo to GTAčku môžem dať. Okrem stantov zaláhlo ma auto. Hento sa rimovalo. Okrem stantov zaláhlo ma auto. Bam.
Bang! Ještě tam, že tu je tak rychlejc. Bang! Punk! Já si vás udávám. Bang! Bang! Co chceš? Bam! Bam! Co? Máte problém? Bang! Zauta. Bang! Jako patky to je tatě. A potom mám ještě ukázat super skok. A bang! Bang! Bum! Bac! Takto se zabíjají policajti. Sčítali. Tí, čo majú detáčko, tak si to vyskúšajú. Ako som už povedal, že táto stránka, na ktorej som našel čitky, sa volá... No, bude popisku, som chcel povedať. Bang. Bang. Dobre, ale sme zdesli. Ešte jedno boom. Dobre, už nemám nesmrteľno. Dobre. A teraz vám chcem ukázať super skok. A to tu je, počkať, to je... Super skok, tuto. Takže. Doľava, takto. Super. Cheat. Activated super jump. Tak a toto je ten super jump, kde môžete skákať po budovách tak úplný pán. A ešte si musím dať nesmrteľnosť, lebo vždy keď padnem, tak sa zabijem. No takže ja vám to budem vykresliť. Takže takto. Nesmrteľnosť máme. Ešte dobre viem, že som si to dal. Tak, aby som bol mŕtvý. Prvé okno. No. Bang! Čo tam ležíš, Trevor? Čo som tam cítil, prepadni von. To bola vôňa. Čo furt si lahínaj? Poď. Bim! Skáčeme dneska. Nevieš? Prečo mám využívať padok, keď mám nesmrteľnosť? Spadnem si BMX-ku a idem stuntovať. Takže šipko. BMX-ku tu máme. Môžeme hrať, takže ideme do nich. Stunty, profesionál stunty. A tu taburetku. Počkajte, mama chce taburetku. Jak to bude? Ty už si musel něco. Už som tu. Môžeme pokračovať v našich profesionálnych stuntoch. No takže hneď takto skočíme.
profesionál. Škoda, že tu není diskytový nákupný vozík. To by bolo parádne. A viem aj preskočiť auto, čo je veľmi easy. Hop. Ešte to sa mi nevydarilo. Počkaj. A pozrite, čo je najlepšie. Udriem. Hop. Hop. Úplne. Hop. A viem aj preskočiť plot. Heď. Otváraj sa, sedlan. A schody. To je pre mňa. Počkaj, tam som nevyšla. Ja som sa zasekala tými schodami. Nemyslíš, poď, poď. Dobre, skok, poď, ale. Poď, ale krásne ideš, poď, verím ti. Dobre, sme dole, konečne. Sme dole, nesmrteľnou na myšky. Ostáva 1:50. 1 minúta aj 50 sekúnd. Tak ešte si môžeme užívať. Počka, a ja budem preskočiť plot, tak na to mi pomôže môj super jump. A na tej stránke je to po česky, takže je to paráda. Tak, musím si zase dať BMX-ku, tentokrát oranžovú. Asi má rád Goga. Preskočíme autíčko. A tak nepreskočíme autíčko. Pozrite sa, stunting. Bam. Tak ja vám rozbijam okna, taky disine, hej. What the happening? A ešte by som vám chcel ukázať jednu dobrú motorku, ktorá sa volá PCJ. Je tu hneď pod BMX-kou. Takže to je Rebečko, takto. Tak, toto je ona. To je BMX-ká motorka. A dáva zmysel. Ideme. S týmto, keď budem soundovať paráda. A určite každý z vás pozná Buzarda. Ak nie, tak ja vám to ukážem. Za chvíľku asi budeme končiť. Poď, prejdi to. No takže, ja si myslím, že to by mohlo byť všetko na toto video. To už. Hneď potom to idem spraviť ďalšie, aby ste sa aj troška zabavili, no takže čaute.